Podcast z druhé stránky. Ahoj, já jsem Martina. Já jsem Anet. A společně vás vítáme u nového dílu podcastu z druhé stránky. Dneska ve větším počtu jsme tady 4 a ve studiu u nás vítám moderátorku a modelku Jasmínu Alagič a spisovatelku Michalu Rýs. Zdravím, dámy, děvčata, co je vám? Ahojte, ďakujeme za pozvanie. My jsme se tady dneska sešli při příležitosti vaší společné knihy. A na začátek asi otázka, kterou určitě slycháte často. Jaké to bylo spolupracovat? Kdo přišel s tím nápadem a co jste dala jedna druhé? Moc otázek na začátek, co? Ja už si nepamätám ani tú prvú. Dobře, takže kdo přišel s nápadem vytvořit knihu? Ja si myslím, že to bol Ikar, ktorý nás oslovil a bola to práve Gaba Belopotocká, ktorá za nami prišla, respektíve takto, ona prišla asi najskôr za mnou a knihu chcela vydávať už možno aj 2-3 roky dozadu a ja som z toho bola mierne v strese, lebo si hovorím, že knihu robia seriózni ľudia. Absolútne mi to nešlo dokopy, alebo naopak knihu robia ľudia, ktorí že veľa toho už dokázali a majú to ako nejaký svoj sprievodník životom a teraz som sa tak ohliadla za mojím životom a vravím si, že čo v ňom bude. A potom mi povedala Gaba takú strašne fajn vec, že vlastne to, čo vysielam na Instagrame svojim dievčatám, ktoré tam mám, tak vlastne to by mohlo ísť prostredníctvom tejto knihy a že má perfektnú spisovateľku, ktorá má tiež veľmi ľahké písmo a jednoduchý humor a že by to mohlo ísť dokopy. A tak sme sa dali dokopy vlastne s Myškou a ja si to pamätám takto, ty inak. A hovorí o mne, že som jednoduchá, takže to je naša prvá a posledná spolupráca. Dvojku nečakajte. Dobře, takže poslední otázku škrtáme, jestli ještě bude nějaká spolupráce. To by si mi musela niečo dať. Teda. A tam bola taká otázka, čo sme si navzájom dali. Ano. Ja som ešte nedostala dosť, aby som takže do toho išla znova. Maximálne urážku, očividne. Ja sa snažím, vidíš? Snažím sa jej dávať komplimenty, len ich nechápe. Ale čo sme si dali je ináč dobrá otázka. Ja si myslím, že sme si dali... Ja našťastie viem, čo sme si dali. Tak očividne, Jasminka odo mňa nedostala nič a je to úplne v poriadku, len sa daj trochu bokom odo mňa. A ja som od nej dostala super vec, pretože Jasmina sa má naozaj rada. Nie takým tým spôsobom, takým tým arogantným, ale ona naozaj, že seba dá na prvé miesto, veľmi sa ľúbi, vie, že si zaslúži to najlepšie a to my mnohokrát ženy nevieme. A ja patrím práve k tým ženám, ktorá pochybuje, či je dosť dobrá. A keď Jasminka prišla s tou svojou náturou, s tou svojou radosťou, teraz to niekaz, teraz to bude pekné. Tohle je kompliment. No, takhle sa to delá. Ale s takou samozrejmosťou, že si zaslúži všetko na svete, tak mne to veľmi pohľadilo, veľmi ma to pohľadilo niekde hlboko vnútri, že konečne do môjho života prišiel niekto, kto neučí o tom, ako sa mať rád, ale z neho to doslova žiari. To je hezká odpoveď. No a už aj ty niečo pekné o mne vymyslíš. No a teraz potom prišla Myška. No nic, ďalšia otázka. Nie, pre mňa to bolo veľmi, ja som ale o tebe tak aj hovorila, dokonca moje najlepšie kamarát, mne strašne pripomína moju najlepšiu kamarátku, ktorú mám že od svojich 10 rokov a to je práve preto, pretože to je typ človeka, ktorému môžeš od prvej chvíle veriť a to má málo kto ináč v sebe a ktorý je taký, že vidí, že to je proste jedna čistá duša. A všetko, čo spolu budete robiť, proste myslím si, že musí výjsť, lebo ty nemáš žiaden nejaký zlý zámer a takže mne jej energia hrozne proste vyhovovala a mala som pocit, že ju poznám celý život. Preto vlastne nebol pre mňa problém zdôveriť sa jej absolútne so všetkým. A to naozaj, že akým spôsobom Myška píše, tak mňa to proste hrozne baví a ak raz by som chcela mať nejaký talent, tak je to ten tvoj. Ale nebudeš ho mať. Dobre. K tomuto, ak môžem ešte, kým pôjdeme ďalej, k tomuto niečo povedať, že naozaj ja som nechápala, aká je Jasminka dôverčivá voči mne, lebo my sme sa stretli druhýkrát a ja som rozmýšľala celú cestu, ako som k nej išla, že ako to spravím, veď ja chcem, aby mi hovorila naozaj intimné veci zo svojho života, že čo budem robiť. A som teda došla, sme sa začali rozprávať, hovorím, že máme dve možnosti, že buď spíšeme nejakú zmluvu, aby si vedela, že ťa neoklamem, ale ja som žiadnu nemala, hej, a my už sme išli pracovať. Našťastie ona povedala, že nie. A druhá možnosť bola, že tak ja ti teda poviem všetky svoje traumy, aby sme boli na tom rovnako. A ona, nemusíš, ja mám na ľudí nos a ja ti verím. Tak to bolo pre mňa naozaj úžasné. A ja mám naozaj na ľudí nos a ja naozaj som presvedčená, že tebe sa dá veriť.
Díky. A to je hezké, taková jako energie z vás, jakože opravdu jste si sedli navzájem. Ta spolupráce, chápu teda to dobře tak, že ty, Miško, si zpovídala Jasmínu a pak si to dala do té knižní formy? Áno. Ale samozrejme to, ja som síce urobila tú písaciu časť, ale bolo to veľmi interaktívne, vracali sme sa k tomu opakovane, aby to naozaj bolo čo najviac Jasmínkine, aby tam bola cítiť tá jej esencia, ktorú chcela a chceme odovzdávať svetu ďalej. Aby som nezavadzala tam. Já se vás, dámy, zeptám, proč zrovna forma deníku? No, štandardná kniha mi prišla tak hrozne málo na to, čo by sme chceli tým babám odovzdať a tým, že teraz sa tá manifestácia tak veľmi skloňuje a je to niečo, s čím ja žijem odjak živa, len som to nevedela pomenovať, že je to manifestácia, ale ja som mala už ako malé dievča presne stanovené, že ako by som veľmi túžila žiť, s kým by som chcela žiť, čo by som chcela robiť a naozaj, že od detailov som všetko mala vo svojej hlave tak nejak vizualizované a až teraz niekedy sa to začalo tak nejak dostávať do popredia, volať sa manifestáciou a ešte k tomu, že to naozaj ti dobre robí, keď si tie veci, tie svoje myšlienky píšeš, pretože nad nimi dvakrát toľko rozmýšľaš a zároveň môžeš sa kedykoľvek k ním vrátiť, keď na chvíľku stratíš samu seba a zabudneš, tak si vravíme, že prečo to neurobiť aj formou nejakého denníku a to mi prišlo také fajn, že by sme to sklbili. A jak dlouho vlastně kniha vznikala? Jak dlouho jste na ní pracovali? Je to nějaké random číslo? To je teď z hlavy. To je úplne štandardná otázka, keď sa autora spýtate, ako dlho na tom robil, tak si niečo vymyslí. Keď to vieme 3 mesiace, bude to vyzerať, že sme si na tom nedali záležať 6 mesiacov. Áno, intenzívne. A co jste vlastně kromě toho, aby opravdu, já myslím, že nejenom ženy, že to asi nebudeme jako nějak klasifikovat, podle mě se dostala určitě do rukou i spoustu mužů, co by si vlastně měli odnést s tou knížkou? Jaké to bylo to hlavní poslání, kromě toho té manifestace a uvažovat třeba nad těma myšlenkama? Ja si myslím, že takým hlavným posolstvom tejto knihy bolo a stále napríklad aj bude, čo sa mňa týka mojej nejakej výpovednej hodnoty, či už na Instagram alebo kdekoľvek prídem, chcem, aby ľudia boli šťastní. Aby vedeli, že tento život, ktorý majú, je fakt krásny, že tá krása je v ich hlave, že sa nemôžu nechať pomýliť okolím alebo nejakými nevyžiadanými radami, prípadne očakávaniami iných. A to by som strašne chcela, aby bolo posolstvo aj tejto knihy, že aby si vedel, kým si, to je strašne dôležité, tak sa snažím vychovávať aj nášho syna, že mi jedno, čo budeš robiť, ale chcem vedieť, kým si, čo ťa robí šťastným a ak mi budeš mávať zo smetiarského auta vytešený, tak som urobila proste naozaj že najlepšiu robotu, ako som mohla. A to je asi také hlavné posolstvo, že aby sme naozaj nechceli spĺňať nikoho iného sny viac než tie naše. Takže sebe vlastne na to první místo, aby si lidi uvedomili. Na 1,000,000%. Ja som sa často stretávala s tým, lebo ja som bola v tomto zmysle takto sebecká, ak sa to tak dá nazvať. Je to sebeckosť, Miška? Nie, je to sebaláska. Sebaláska, tak som bola takto sebaláskavá. už odjak živa. A pamätám si, že ešte aj moja mamina mi hovorila, že pre Boha, že jak furt, že ty, ale potom presne dneska už to aj ona pochopila, že dokým ty ako samostatná jednotka nie si fakt, že akože vyrovnanou šťastnou osobou, tak budeš pre každého ostatného príťažou, pretože budeš hľadať šťastie v partnerstve, priateľstve, alebo budeš mať pocit, že ktokoľvek iný ti môže byť záchranným kolesom a vôbec nechápe, že ty máš tie kolesa po svojich vačkoch. A toto je podľa mňa strašne fajn a ja viem, že zase to príde, že si budú ľudia hovoriť, že jasne, tebe sa to ľahko hovorí a veď máš v zásade všetko. S láskou priznávam, že mám, ale nebolo to vždy tak a každý je pravdou, že dostávame od života iné karty, ale podľa mňa ide aj o to, že jak sa naučíš hrať. Že buď si teda rovno povieš, že tak idem prehrať, lebo toto tu úplne nevyzerá šťastne, alebo si poviem, že kokos, tak ja teraz tak zablafujem, že oni tomu uveria a ešte preštím aj tých, ktorí majú možno oveľa lepšie sa v rukave. To je moc hezký přístup, to se mi líbí. Poďte do toho, je to super. Cítím se lépe teď. Dobre, vidíš. Už si ani není taká bleda. Na těch komplimentech ještě zapracuji. Bože, zase.
Ale čo je super, to je celá pointa tejto knihy, že aby si sa cítila lepšie, keď ju cítiš. Cítiš. Nesmrdí. Záleží, kam si ju strčíš. Ale aby si sa cítila lepšie, keď ju čítaš. Aby si cítila, že nie si sama. Áno, to je všetko. Nič viac tam nehľadali. Áno. Nebudeme to preháňať. Poď. Byly nějaké témata, na který jste se neshodli? Že třeba to bylo z tvé strany už moc a Miška právě říkala toto asi Jasminka nemá miesto, kde povie, to už je moc. Ja si nemyslím, že neboli vôbec v ničom a je pravda, že Miška bola veľmi taká empatická a opatrná, že snažila sa akože, že ak nechceš, toto nemusíme, ale ja som tak strašne vyrovnaná so všetkým, čo sa mi v živote stalo, aj za veci, na ktoré som hrdá, aj na veci, na ktoré úplne akože nie som hrdá, ale stali sa, sú mojou súčasťou, že mi nerobí problém hovoriť o ničom, takže čo sa smeješ? Musím sa priznať, že ja som Jasminku nejako extra nepoznala, hej, že pre mňa to bola rytmusová žena, ktorého som tiež nepoznala a ja som si ju teda googlila, aby som sa čo to dozvedela, no a už keď som išla na to prvé pracovné stretnutie, že už sme išli naozaj že písať, tak som vytiahla najväčšiu špinu na ňu, čo som našla na internete, že či by sme o tom mohli písať, hej? A ona áno, a tak máme krásnu kapitolu, ktorá sa venuje tomu, ako bola kedysi pred rokmi na Miss Slovensko a bola to úplná katastrofa. Jeden moment tam bola... Počkaj, prepáč, ona vie hrať na saxofón, iba tam to nebolo vidno proste. Ako vidno to bolo, ale nebolo to počuť. Vyzerala si nádherne. Ďakujem ti, hovoríš, to bolo vidno. Ale ten zvukový prejav nešiel s tým vizuálom. No. A nebola to vôbec katastrofa, bože, prepáč. Bola to veľmi vtipné, ale pod tým YouTubeom, pod tým videom na YouTube stále to tam je, prosím, kľudne si to nájdete. A boli strašne super komentáre, neskutočne urážlivé, ale tak vtipné. A ja hovorím, že Jasminka, nemohli by sme ich dať do tej knihy a ona, jasné! A toto je na nej skvelé, že ona si vie zo seba spraviť takú srandu a vôbec sa tým necíti ohrozená. Takže ona naozaj bola otvorená s tým, že môžeme ísť kamkoľvek, môžeme hovoriť o čomkoľvek a jedine asi keď ti vadilo bolo, keď som možno ja niečo pochopila nesprávne alebo tým svojim videním a to sme len úplne že maličko upravili, ale minimálne zmeny sme robili. Nechcela som, aby niekto tretí sa cítil nejakým spôsobom zle, keď to bude čítať, ako ho sa to týkalo. Takže chcela som voliť tie slova tak, aby nemohli nikomu ubližiť, kto bol v mojom živote. Že akože ja tým, že som so všetkým vyrovnaná, je to v pohode, viem, že nie každý to tak má, takže možno, že to boli iba, že sa tak esteticky nejako učesala, ale v zásade si myslím, že vôbec nebol problém. Miško, otázka na tebe. Jako spisovatelka, tvoje první kroky a co vlastně pro tebe znamenal, když se teda odprostíme teď od téhle knížky. Aha, my se ideme baviť aj o mne. Super! Tak, choď domov. Ja si to tu už... Vieš, koľko mám kníh, utekaj. Ale nových, to treba povedať. Áno. Je to tak? Prepač. V pohodě. Já se chci bavit ne o těch nových, ale úplně o té první. Je to ta kniha Na útěku. Co to vlastně pro tebe znamenal debut knižní? A vtedy asi ešte nič. Ja nejako veľmi som to nevnímala. Je to motorkárska romanca, môj manžel bol motorkár a mne to prišlo strašne fascinujúce, že celý ten svet a tie kluby a ako fungujú. Tak som si začala písať sama pre seba a tak ku koncu som si povedala, že toto by som mohla ukázať aj von. A tak som to poslala do vydavateľstva a naozaj bez takého očakávania, že ako to dopadne, bolo mi to jedno, lebo neskutočne som si užila to písanie. No a skvelé bolo, že o 5 dní už vydavateľstvo písalo, že to chcú, že to bolo veľmi rýchle a zrazu som tu. Čteš její knihy, Jasmino? Díte mi mikrofon. A to je. Ja mám 12. Čteš a nepovedala číslo. Ja ti čteš, ani prd neprečítala. Nie je pravdou, že som prd neprečítala. Prečítala jednu. Som. Aj v češtine ju prečítala 2. Nie, prečítala som 24 dní do Vianoc. Ale nie dokonca. Ty sa nestaraj do mojho čítania. Ale bolo, tých prvých pár strán bolo super. Ja mám totiž to problém, že ja pri každej knihe zaspím, ale musím naozaj povedať, že táto kniha je super v tom, a ak aj všetky ostatné sú také, tak určite za svoj život si nájdem čas na ďalšiu. Bola tak super, že si zaspala veľmi hlboko. Ale presne, ale ja to mám so všetkými knihami, že ja hrozne rýchlo zaspím pri knihách. Neviem teda, vy to asi nemáte, keď je to čitateľský nejaký no, jak kružok.
ale mňa proste knihy strašne... Čitateľský krúžok, už vás niekto takto dehonestoval. To není... Ja to vôbec tak ako nebolo. kompliment. Vidíš, ona už si na mňa zvykla, prestaň. Ona iba vie, že to neviem hovoriť. Ale ja to myslím pekne, že mňa zase fascinujú ľudia, ktorí dokážu hodiny čítať a nezaspať. Ale mi to tady fascinuje, přečtu 2 stránky Game of Thrones a radši se na to podívám. Ale máš to tak? Jo, anebo ale iba pri audioknihy. Game of Thrones, dúfam. Tak aj Hobbit bol taký nešťastný. Povedzme si. Aj Hobbita som čítala. No, tak dobre, poďme na... Čo tam ešte je? No, poďme radšej ďalej, lebo ešte nás rozhádate. A potom môžeš vymazať poslednú otázku. Dobře, takže zase zpátky k Jasmíně. Máš pověst člověka, který působí velmi klidně a vyrovnaně. Já ti zakazuju psát otázky. Ja sa snažím. To ti ešte nikto nepovedal však. Ale ak to povedal chat, asi nemáte preview verziu. Strašne mrzí. Ty otázky nepsal ChatGPT. Nepsal. Dobre, pardon. Ospravedlňujeme sa všetkým, kto počúva. Dobře. Tak to ideš do záznamu. Jak vypadáš, když ztratíš nervy? Fú. No. Jak diabol. My jsme si totiž říkali, že to možná i Patrik už uklízí, váří pere a vyhýba se. Vieš, to ešte nerov, ale on je... Ja si myslím, že toto je jedna z vecí, ktorá jeho psychopat potom ešte väčší jak ja, lebo jeho to nejako upútalo. On má rád ten temperament, ale je to preto, že ja tak rýchlo ako vybuchnem, tak ja sa zase ukludním, lebo ja som zástanca toho, že keď ťa niečo naštve, tak je v pohode dať to zo seba von. Je pre mňa akože nepochopiteľné, keď si dlhodobo držíš v sebe nejaké veci. Ja mám pocit, že zrovna ženy s tým mávajú väčší problém ako muži, že si to v sebe tak akože, no keď mi niekto povie, že potom sa to u mňa tak nakopí, u mňa není nič. Tak vám poviem. Radši rovnou bouchnout a vyčistiť stůl. Hneď to zhasne, všetci vedia, na čom sú, alebo čo ma nahnevalo, čo nemám rada, čo mám rada a tak ďalej. A takisto aj ja som rada za takú spätnú väzbu, lebo prečo by sa vo mne malo niečo kopiť a potom ľudia sú z toho chorí, ľudia strácajú seba, pretože ty vlastne musíš trpieť niečo, čo ti nerobí dobre. A toto sú všetky tie veci, ktoré ja proste chcem zbúrať. Takže ja vybuchnem veľakrát, ale je to také, môj muž to bere s nadhľadom aj všetci, čo ma poznajú, pretože vedia, že ja sa zase upokojím. A pekne to vysvetľuje aj nášmu Sanelkovi, že vieš, Sanelko, že tak niektorí ľudia rozprávajú takto a tvoja mama začne takto vyprávať. Omlouváme sa, cukaři. Ježišmaria. Tak toto je hrozné. Ale, no a proste, a berieme to, že ako súčasť mňa, a našťastie zdá sa, že nikomu tomu neubližujem, mne to tiež prospieva a snažím sa fakt aj ľudí v mojom okolí naučiť, že nemusíš proste, že kým ti pohár preteče. Na čo? Raději hned a vyčistiť stůl. Jasné. Ať je proste lebo potom mám pocit, že keď sa dlhodobo, samozrejme pre tvoje zdravie to je, že podľa mňa katastrofa, ale aj pre tie vzťahy, lebo potom urobíš taký zásadný škrt a tí druhí nechápu, že čo sa vlastne stalo, veď doteraz bolo všetko v pohode, pretože si cez to prešla a ty si to v sebe nakopila, alebo ako sa to rozpráva, ale takto akože presne vieš počas tej cesty, že čo ťa hnevá, alebo tak nejak a tým pádom proste to riešenie nemusí byť také radikálne, ako keď si necháš ten pohár naplniť. My jsme tu zmínili tvého manžela Patrika několikrát. A záměrně neříkám Rytmuse, protože i v knize píše, že ty žiješ s Patrikem, nežiješ s Rytmusem. Bylo těžké si nastavit nějaké ty hranice, nebo to šlo samo? No tak práve tým, že aká ja som otvorená, on to vedel od začiatku, že pre mňa to, že je to vlastne Rytmus, bolo viac menej príťažou ako prínosom. Nie preto, že by som nebola fanúšičkou, práve naopak, ale pretože som nestála o taký mediálny život. Ale tá láska, to sa vás nepýta a je to ináč veľká sranda, lebo ja pár mesiacov predtým, ako som sa dala dokopy s Paťom, tak som robila nejaký rozhovor a bola som slobodná a pýtali sa ma, že akého partnera si predstavujem. Ja tak som opísala nejaké charakterové vlastnosti, čo by mal robiť, sa ma spýtali a povedala som, že v zásade mi je to jedno, len proste by vôbec nemuselo byť, že zo showbiznisu.
No a čo čert nechcel, bolo vlastne, že som sa dala dokopy s Paťom, takže on od začiatku vedel a jeho podľa mňa strašne na tomto celom aj prilákalo to, že on z toho života akoby chcel upustiť. A preto mu hrozne vyhovovala asi žena v tom čase, ktorá nestála o tú pozornosť a vedel, že tým pádom sa z toho celého bude nejako ukrajovať a on sa dostane tiež sám k tomu životu, ktorý už mu začal chýbať. Lebo ten showbiznis, každý máme nejakú masku a myslím si, že obzvlášť aj keď ste reper a už automaticky, keď máte nejakú prezývku, tak je jasné, že ste tam ešte za niekoho. A vás to baví, je to akože super, ľudia to nejakým spôsobom obdivujú, lenže ak ste vedomý človek, tak si začnite chýbať. Normálne sám sebe človek môže začať chýbať. A to sa stalo aj Paťovi, že mu začal chýbať Paťo. Všetci poznali iba Rytmusa, všade dávali iba Rytmusa, ale teraz akože sa nikto nepýtal na názor Paťa. Nikde vlastne ten Paťo zostal niekde vzadu stáť. A myslím si, že mu presne toto veľmi vyhovovalo, že ja som ho naozaj toho Rytmusa nechávala za dverami nášho domova, tak to robím aj dodnes a preto sa vlastne mohol vrátiť aj k sebe samému a tým, že teda aj on to chcel a ja som to chcela, tak vlastne to bolo veľmi jednoduché. A ty sama si uvažovala někdy, že by si jako zmizela úplně z toho veřejného prostoru? Ja to mám tak dobre nastavené, že nemám tú potrebu. Pretože ja som od začiatku išla s Jasmínou von. To znamená, že mňa každý, kto má a nemá rád, tak aj v skutočnom živote by sme si buď rozumeli alebo nerozumeli. Lebo to, čo ukazujem napríklad na tých sociálnych sieťach, ako ma ľudia majú možnosť poznať, je fakt to, akým človekom som. Takže nemám tú potrebu sa od ničoho strániť, lebo nežijem dvoj život. Zatiaľ teda akože nevidím dôvod, že by som to nejako pociťovala, že by som sa chcela stiahnuť. Jo, takže tak dobře nastavené už od začátku, že... Tak určite, lebo ja by som to nezvládala žiť dvojitý život, ani som nevidela význam toho, že prečo by som to mala robiť. Inak to možno súvisí s tou sebaláskou. Že mala som pocit, že čo by mi ako pridalo, keby som niekto iný, veď ja som v pohode. Jasne. Prečo by aj v pohode aj s tým všetkým, čo mám dobre aj zlé, tak si nemyslím, že som v zásade zlý človek, že to je ako podstatné. Nevidela som dôvod, že prečo by som si mala robiť nejaký pseudonym. Rozumím. V knize i v rozhovorech často mluvíš o energii a intuici. Věříš, že všechno se děje z nějakého důvodu? Akože niekedy to je aj náhoda. Nie? Či myslíš, že to by mě právě zajímal jako názor vás obou, jak vy to vlastně vnímáte. Tak si povedz, čo chceš. No, hovorí sa, že náhody neexistujú a môže byť, že v drvivej väčšine možno ani nie, ale tak niekedy sa stane. Hej, akože to, že som predvčerom šlapla do hovna, naozaj neznamená, že dnes vyhrám. Akože myslím si, že fakt som mohla len sa lepšie pozerať na cestu. Ale v zásade na energie veľmi verím a verím na karmu. A verím na to, že čo vyžaruješ, to priťahuješ. Na to verím na 1,000,000%, že kam smerujú tvoje myšlienky, to sa ti dostáva do života. A asi takto to ja mám. Ja to mám asi podobne, že takisto verím, že je nejaká vyššia moc, že je niečo, čo nás vedie, ale zároveň si myslím, že sa v tom dá ľahko stratiť a presne potom si tvoje dieťa prdne a ty rozmýšľaš, čo ti tým Boh chce povedať. že menej fazule, hej. Že jednoducho asi všetko s mierou. Čiže verím, ale nemusíme za všetkým niečo hľadať. Vy obě dvě jste šli nějakým způsobem za svými sny. Udělali jste obrovský kus jako cesty. Je něco, co byste chtěli vzkázat, ať už ženám, mužům, komukoliv, jak udělat ten první krok, kromě toho jako nebát se, jak vlastně se odhodlat a prostě risknout všechno pro to, co chceme dělat? Ano, prosím, řekněte mi to. Ja si myslím, že najdôležitejšie je nečakať, že ty s niečím prídeš do sveta a zrazu sa všetci z teba poserú. Jasné, že sa to niekomu stane a je to veľmi pekné. Ale napríklad mne sa to nestalo. Ja som musela budovať od toho maličkého autora tam, kde som teraz. A to bola pekná cesta. Ako áno, jasné, že človek o sebe pochybuje. Ja nie som Jasmina, ja o sebe pochybujem. Ja sa pýtam, prečo mi to nejde tak ako niekomu inému, ale zároveň si uvedomujem, že každý ten krok, každá tá kniha, že sme to pomaličky budovali a teraz som niekde úplne inde než na začiatku. Takže ten môj odkaz je, že nezdávaj sa len preto, že to teraz nejde tak, ako si predstavoval. Možno to bude trvať 5 rokov, možno to bude trvať 10 kníh, keď si autor, ale ten tvoj moment príde, keď budeš tomu celou dušou veriť. A to ty potvrdíš, že keď budem celou dušou veriť, tak aj s Jasmínou budeš knihy písať. Áno, to teraz úplne neviem, či chceš,
Ale keby náhodou, a môjim takým odkazom nejako by bolo, že ja ani vlastne neviem, že čo bol prvý krok, lebo neviem, že prvý krok k čomu. Do pačovej postele. Presne. Ale bol to dobrý krok. Bol to veľmi dobrý krok, ale ja neviem, že na čo sa vlastne pýta, že prvý krok k čomu, že k peknému životu alebo ku kariére? Třeba, cokoliv. Lebo ja si myslím, že prvý krok začína tvojim narodením a ty musíš čím skôr dostať presvedčenie o tom, že chceš žiť šťastne. A každá jedna vec, ktorú v živote robíš, ťa proste iba smeruje k tomu šťastiu, ale to by ťa malo sprevádzať stále. Pre mňa nie je cieľ šťastie, pre mňa je cesta šťastie. A to je asi ten zásadný rozdiel, že keď som všetko v živote, čokoľvek som mohla robiť, tak som si teraz nehovorila, že no tak toto pretrpím, aby som toto mala. Ja som všetko robila tak, aby som v daný moment bola šťastná, nie potom, keď niečo vyjde. A myslím si, že to je akože, nie že najväčšia chyba, ale najväčšia brzda v živote iných ľudí je to, že oni majú práve ten cieľ považujú za jediné šťastie, čo je blbosť. Ty proste, keď sa nenasmeruješ na to, že celé ten každý deň vedia, a možno to ani nebude viesť k nejakému cieľu. A čo? Ale aspoň budeš môcť povedať, že si bol na šťastnej ceste. Že asi to je pre mňa také. Že človek vlastne ani neví, kam doputuje. Vôbec nevadí. Ak to robíš so zámerom, že ja chcem mať dnešok šťastný, zajtrajšok šťastný a tak ďalej, tak ťa to stále sprevádza šťastným životom. A možno, že to znie niekedy veľmi infantilne, keď o tom hovorím a že to šťastie tak strašne veľakrát skloňujem, ale ja som proste o tom presvedčená, že prvý krok začína v tvojej hlave, že si vedome povieš, že ja fakt chcem byť proste šťastným človekom. Ja som robila predavačku a bola som rovnako šťastná ako dnes, keď robím to, čo robím, s úplne inými peniazmi, s úplne inými povinnosťami, s odpovednosťou a tak ďalej, ako mám dnes. Moje šťastie bolo rovnaké. Dnes sa násobí možno práve tým, že mám rodinu, čo si myslím, že je asi najväčší úspech do konca môjho života, ktorý bude mať. Väčší už bude len, keď nás bude viacej. Ale akože ak by som vtedy bola menej šťastná ako dnes, to je lož, lebo proste som nikdy nevidela šťastie v tom, že keď raz budem túto. Vedela som proste mať nádherné dni a pekné chvíle aj vtedy. Ja by som chcela niečo doplniť, že možno ľudia vnímajú, keď sa povie šťastie ako nejakú extrémnu emóciu, že to je niečo veľké, ale v skutočnosti šťastie je takéto obyčajno, že si v pokoji. Áno, že ani nie, že maličkosti, ale v tom vnútri, že to nie je podľa mňa veľký pocit. Ja som šťastná vtedy, keď sa mám dobre, keď som v pokoji, keď skrátka tu mi je dobre, ale to nie je, že teraz šťastná som, lebo sa to tak prezentuje, že šťastie, ako by človek má pocit, že ho nemôže dosiahnuť, že je to niečo vzdialené a pritom možno keby sa pozrel do seba, tak zistí, že ja som zdravý, deti sú zdravé, proste máme čo jesť, tá robota nie je najhoršia, možno nie som extra z nej nadšená, ale nie je zlá, môžem ísť s kamarátkami do kina a vlastne keď máš trošku pokory v sebe, tak zistíš, že už si šťastný, len si predstavoval, že to je niečo iné. Dalo by sa vlastne říct, že pokora je to šťastí? Ja si myslím, že áno, pokora, ale aj to šťastie v maličkostiach podľa mňa, že ale určite tá pokora, čo povieš? Že proste naozaj byť si vedomí toho všetkého, čo máme, namiesto toho, že budeme stále proste lamentovať nad tým, čo nám chýba. A to sú iba dve stránky, ako sa na život môžeš pozrieť. Budeš celý život oplakávať, ako ti mohlo byť lepšie, alebo budeš celý život velebiť, ako ti je dobre. A to už je potom na každého z nás, že čím sa chceme krmiť. Já si myslím, že právě spoustu lidí má problémy v tom srovnávání, že se pořád jako srovnávají s někým jiným a pořád mají nutkání se někomu vyrovnat, místo toho, aby se jako zahladili na sebe. Pre mňa je toto normálne, že ja mám pocit, že žijem asi v inej galaxii. Ale asi áno, lebo kto sa rovnáva? S kým sa porovnávate? Všetci so všetkým. Ale s kým sa ty porovnávaš? Ježiš, s hocikým, aj s tebou, lebo si chudá, bohatá. ale Jasminka toto nechápe a my aj keď sme písali tú knihu, ona bola taká úžasná, ona rozpráva, ja na ňu pozerám, že ona, a všetci to tak nemajú? No, nie, my normálni ľudia to tak nemáme, my máme svoje neistoty, my máme svoje strachy a ty si preto taká úžasne inšpiratívna, lebo ty to máš naozaj inak a to má málo kto a je to skvelé. Ale my sa serieme v tom normálnom živote, vieš, a áno, pozerám, tam má tie isté šaty, čo ja a vyzerá v nich lepšie krava. Ale dobre, a ja som to robila, máš pravdu, keď som robila v realitke, naozaj, že škrabala som z nájmu na nájom a teraz mala som kolegyňu, ktorej kúpil muž Bavorák, tak som si povedala, že kokos,
Veď akože prečo ne ja a ona, ale to normálne, že to bola táto myšlienka a hneď som to pustila. Že nerozumiem, keď to niekto robí dlhšie, alebo že nedaj Bože seba tým trízni, že by si sa chcel niekomu rovnať. Jasné, že ma nastrala a seba som chcela vidieť proste na tom vyhrievacom kresle a potom som sadla do toho rozbitého oplu, čo som mala. Ale akože vôbec mi to, ja neviem, že vôbec ma to nejako nerobilo nešťastnou. Skôr to bola pre mňa motivácia, že dobre, že dá sa aj takto, aby bolo. Vieš, prečo tomu nerozumieš? Pretože veľakrát podľa mňa toto porovnávanie vyplýva z toho, že sa máme dosť radi. Že tam nie je dostatočná sebahodnota, to, čo ty nepoznáš. A druhá vec je to, že nás to ale aj učia sa stále porovnávať. Už od malička. Pozri sa, aké je pekné toto dievčatko a ty si zašpinavá. Pozri sa, ako sa tvoj brat dobre učí. Neustále je tu niekto, ku komu sme prirovnávaní. Tak ako sa potom máš cítiť? Potom stále máš pocit, že nie si dosť. Preto máme pošli to dál. Lebo to ti povie, že šíbe ti, ty si dosť. Toto kniha ti doslova vytlačí z hlavy tých ľudí, čo ti za tvoj život narozprávali, akýmkoľvek spôsobom, veľmi nenápadne, ja ti chcem dobre, vražedná veta, alebo potom nasleduje vždy niečo, čo ti ublíži. Áno. Takže táto kniha ti, ako kňaz ti vymetie diabla z tela a ten diabol je všetky tie veci, čo ti o tebe hovorili a ktorí ti dali pocit, že nie si dosť. To je krásna myšlenka. Ďakujem, že ste to všimli, ja som sa zatlieskať. Ale fakt to bolo krásne, lebo áno, na to som sa nikdy tak akože nepozerala, že možno presne preto toto tí ľudia majú a že z toho sú tak pokazený. Áno. Nie. Počkaj, to hovorím aj o sebe. Potom sú z toho takí traumatizovaní. No a že vidíš, že toto môže byť to, prečo to tak majú, no. Takže určitě knížka Pošli to dál pro všechny tyhle lidi, kteří si nejsou jistí sami sebou. Čiže pre všetky okrem Jasminy. Pro všechny kromě Jasminy. Ale nie, určite je veľa ľudí, ktorí sú so sebou úplne v pohode, ale ja veľmi vnímam okolo seba, že je veľa takých ľudí, ako som ja. Lebo ja nie som si sama sebou istá a je to proces, na ktorom pracujem roky a roky to riešim s terapeutkou a som vo výbornom stave oproti tomu, ako som bola, ale stále je to cesta a tuto je môj cieľ. Zatiaľ si tú cestu užívam, ale ty si môj cieľ. Ľubiť sa tak, ako sa ľubíš ty, to je úžasné. Neobčiskávaj sa, tu natáčajú toto. Ale myslím, že právě premium. Dáme to na OnlyFans? Bonus ku knihe dáme do záložky s linkom, vieš? A ty začneš. Kým len s linkom. Ak dokúpiš 4 knihy, tak sa môže pozrieť, ako ja chytám teba. Či my jsme konečně začali i vydělávat s tím podcastem, co? Vidíte? No. Podnikatelský záměr, to je geniální podle mě. To je skvělý. Ne, já si myslím, že určitě je fajn, že lidi jako ty jsou, že nám vlastně ukazuješ, že to jde. Že se nemusíme jako někde v té svojí jako mačkať a pochybovať o sebe, že ono stačí opravdu to myšlenie jenom trošku zmeniť. A ďakujem veľmi pekne za to, čo hovoríš. Nerada si takto prihrievam polievočku, lebo ja som presvedčená, akokoľvek sektársky to bude znieť, že to mi dal Pán Boh. Ja som sa proste nenaučila, alebo že by som nejako sem k tejto ceste prišla. Ja som odjak živa takto sa narodila, nastavená a ja som práve že vďačná za ľudí, ako ste vy, že ktorí ma nezačnú hneď hejtovať, lebo aj takí sú, ktorí si povedia, že presne to v tej knihe tiež máme, že Bože, ty si moc. Ale že? To sme presne o tom rozprávali, lebo aj to sa mi samozrejme stalo. Ja som v triede mávala problémy, lebo pani učiteľky vždy povedali, že Bože, Alagič, to je moc, to všade ťa je plno a tak ďalej. A na chvíľku som zapochybovala, že vlastne by som sa asi mala upokojiť a potom som si povedala, že pre Boha, ale keby som sa upokojila, tak budem žiť jak oni a to nechceš. Takže ja som to nechcela, niekto chce žiť takým životom, len teraz je to presne a vždy sa ten kruh uzavre v tom, že sa musíš dostatočne dobre poznať na to, aby si vedel, čo ťa robí šťastným a za tým si išla. Lebo jej šťastie nemusí byť tvojím ani tvoje jej. To je motivační podcast. To je moc dobrý podcast. To je moc dobrý podcast. Jo, přesně si pouštět před spaním. Ne, jako vážně, to je, protože opravdu tyhle ty myšlenky, jak říkáš, spousta lidí chce nás nějak škatulkovat a srážet a prostě zajít do toho systému a buď jako všichni ostatní. A není to dobře. Vôbec. Prosím ťa, ja keď som začala chodiť do školy, bola som o hlavu vyššia od všetkých, lebo som sa už narodila jak Godzilla. Mala som meno Jasmína Alagič, takže v tom čase to bolo, že iba mi hľadali Aladína a Alagič a Alapič a všetko možné som bola.
Bola som vyhádzaná tak, že ozaj by ma mohli čítať jak Braillové písmo. Bola som proste, že mala som že všetko na to, aby keby som bola trošku iná osoba, tak som mohla byť presne tá, ktorá je vždy šikanovaná, utiahnutá a tak ďalej. Ale ja tým, že som si bola vedomá toho, že ja som strašne super, že mne je úplne jedno pod akou maskou a menom som tam prišla, že proste so mnou je sranda, ja vám proste, ja neviem, chcem urobiť nejaký pekný deň, lebo ho robím aj sebe a tak ďalej. Už jak malé decko som si to uvedomovala, tak tí ľudia hrozne rýchlo to pochopili. Že vlastne a druhý rok už som bola zrazu kráľovná krásy v tríde a tak ďalej. A pritom som naozaj, že vôbec nebola, že pekná. Ako fakt, keby som vám ukázala moje fotky, ja som bola jedno vyhádzané, prerastené štanglové čudo, ktoré s ofinou, ktoré akože absolútne nespadalo do nejakých rebríčkov krásy, kdež tam potom tam boli také pekné princezníčkovské dievčatá a do toho som nosila široké nohavice, lebo už vtedy som chodila na hýbov a tak ďalej, že všetko bolo na mne iné. Ale ja som proste vedela, že ja si viem akože urobiť pekný stav, pekný deň, pekný čas a tým mojim kamošom som to chcela robiť tiež, takže sa ľudia cítili so mnou dobre a to bolo to, čo vždy vyhrá. To, ako sa pri tebe človek cíti. Ale hovorím, že mala som všetky atribúty na to, že buď som teda mohla dopadnúť ako tá, ktorá zostane utiahnutá, stratí samu seba a bude už teda tá, čo bola šikanovaná a ten odjebek triedy, to sa jak pekne povie? Neviem. Dobre. Ja bych to nechala takhle, mne sa to líbí. Dobre. Alebo teda budem svoja a ukážem im, čo vo mne je? No a moje poslední nebo předposlední otázka, ta, které se bojíme už od začátku, budete spolupracovat na něčem dalším. Já si myslím, že to dneska dopadlo dobře, ne? Keď mi začne odpisovať na správy na Instagrame, tak to zvážim. Môže mi písať na Instagrame? Zlatko, ja tam mám 500 000 ľudí. A ja mám 3157 a ja ti na to seriem. To je to, ale ona ma presne za toto linčí, lenže ja sa strašne ospravedlňujem. Ja proste na Instagram, keď mi niekto povie, že mi napísal, to nedá sa to čítať i napriek tomu, že sa snažím fakt byť interaktívna voči babám, ktoré tam mám. Proste to nestíham, lebo ja ani nejsem ten typ ženy, ktorá má stále telefón v ruke alebo že stále bola na Instagrame, lebo mňa nezaujíma, čo sa deje na Instagrame. A toto je teraz také moje veľké priznanie, že ja ani nemám moc v láske Instagram. Ja som tam naozaj skôr preto, že vidím ten dobrý dopad, ktorý to môže mať na baby a je tam aj značná časť môjho príjmu. Úplne otvorene to poviem. Ale ja ako za seba na Instagrame mňa vôbec nezaujíma, čo si robila, jedla, aký make-up používaš. Je mi to jedno. Buď šťastná. Takže ja tam ani moc nie som. No. Pozrite, ako sme sa vyhli tej odpovedi. Ale nie, myslím, že ak príde čas, že ešte niečo zo seba vycucneš, čo by si chcela dať svetu. Vycucneme? Tak vycucnem, vytiahnem to z teba. Dobre. Ja by som bola úplne všetkými 10 za. My sme si podľa mňa dali čas aj na to, že alebo respektíve ja som nemala žiadne očakávania, čo sa tejto knižky týka, lebo fakt, že išli sme do toho s tým, že tomu veríme, že je to dobré a že to je dobré posolstvo, ale nemali sme očakávanie, že teraz bodaj by chceli 2, 3 a tak ďalej. Proste ja to nechávam na život a nechávam to na čitateľov a ak to bude záujem, tak sa budeme tešiť. Ak to nebude záujem, tak sa budeme tešiť. Poslední otázku, Anetko. Nechám ti tu čest. Anetka tam už nič nemá, ale... Teraz má čas, aby niečo vymyslela. Pozeraj sa uprene na to. Dobre. Nemaj to, prosím. Anetka. Anetka, koľko má ten pán vystrihovať? Pracuj. Točí za tohle 100 platej. Já bych něco řekla, ale nemůžu. Takže nie. Můžeš, ale to se vystříhne, takže klidně řekni. Jo, ale zase miluješ to, netešíš sa. Ano, těšíme se z toho. Ne, nás to baví. Už jenom proto, že prostě můžeme potkávat jako různé lidi z různých oborů, ať už to jsou doktoři, ať už to je true crime, ať už je tady skvělá Jasmína a skvělá spisovatelka Miška, takže... Ale počula si tu odvodku, že jak sa to vôbec volá, čo prišla s Jasmínou? No, není pravda. Od tohle se distancuju. Hovorila som ti, že ma ani nedali na plagáty najskôr. A ja som to videla na Instagrame, lebo ja naň chodím a volám do Ikaru, že prečo nie som na plagáte, to tam mám vôbec ísť.
Ani na plagát ma nedali. No, protože to vysvětlím, to ráda vysvětlím, protože u nás to řešil náš ředitel a mně bylo řečeno, že přijdeš jenom ty. Ja som, ale Boh vie, možno tak bolo, lenže ja som od začiatku hovorila, že strašne chcem, aby sme chodili obidve, lebo pre nás obidve je to podľa mňa také knižné dieťa rovnako a to, že to nosí moje meno a moje zážitky alebo tak nejak, akože neznamená, že je to viacej ako to, čo tam, akože vďaka Miške je to tak uchopiteľné, pochopiteľné, zábavné a vďaka nej to posolstvo naozaj z toho môže výsť tak, ako to aj vyšlo. To bola posledná otázka? Nahrali sme ti? Je? Dobre. Je tam ešte niečo? Já tam mám ještě. Dobre. Ještě je poslední. Kdybyste mi mohli poradit, nebo divákům a nám, jednu knihu, ale nesmí být vaše. Která by to byla? Vzhledem k tomu, že Jasmína usíná, Miško. Ale keby bola k čomu, už dávno by tu promovala moje knihy. Veď som povedala 24 dní do Vianoc. Je výborná na spanie. To si proste povedal. Jednu knihu, alebo môže byť aj jedna séria? Tak sérii, dejme sérii. Tak ja určite odporúčam Trón zo skla, čo je moja úplne najväčšia srdcovka. Ak si pri nej zaspala, vypadni z miestnosti. To som ešte ani A o čom to, čo to je za žáner? Je to fantasy, ale je to také, že veľmi epické a je tam ženská hrdinka, ktorá zažila neskutočné utrpenie a aj tak neustále bojuje za svoju rodinu, za svojich priateľov, za svoju krajinu, za svojich milovaných. A Jasmína u toho sebe dobře spát. A je to ale nádherný, veľkolepý príbeh. Mne normálne zmenil moju ľudskú existenciu. Už som ho čítala, pred 2 rokmi som ho prečítala prvýkrát a už som ho prečítala ďalšie 3 razy asi. Takže ak by som mala odporučiť jednu knihu, a nemôžu to byť tie moje, čo je odporné, tak určite by to bol Trón zo skla. Děkujeme. Tvoje knihy určitě doporučujeme my. Nejenom tady tuhle, ale všechny. Keď už to Jasmínka nerobí, ďakujem. 24 dní do Vianoc. Ale povedz ešte jeden názov mojej knihy. Však to posledný, čo si mala. Je ich 12, pošli to ďalej. 24 dní do Vianoc. Povedz jednu. Miška na cestách. Tady to dneska ale... Ja viem, aj koho si chcela vziať pred Patrikom a ty nevieš. Lebo jednu si o moju tom knihu. písala, keď budem písať ja knihu o tebe, budem poznať celé všetky tvoje knihy. Ale ja ich poznám samozrejme, ale poznám viacej ich obrázky. Je tam také dievča tam také, tak ona ide. Je tam na poslednej obálke dievča. A kam ide? No to vieš len ty. Cesty smerujú. No. Takže tak. To je tak. My vám moc děkujeme, že jste přišli na našeho podcastu. Bylo Aj to my skvělý. děkujeme. Moc jsme se pobavili a určitě jsme si toho i spoustu odnesli. Takže jenom moc děkujeme. Doufám, že se ta kniha bude líbit, že se bude číst, že se bude prodávat a že třeba bude i ten druhý díl. Moc vám děkujeme. Ďakujeme pekné čítanie Miškyných kníh. Aj tej našej spoločnej a pekné sledovanie Jasmínky v telke. 24 dní do Vánoc. Áno, 24 dní do Vánoc. Ale fakt je to dobré. Fakt to odporúčam. Áno. Tak super. A kúpujte kolagén. Podprahová reklama. Nie, bože, poďme už. Tak super. Tak jo, děkujeme moc. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme. Bolo to veľmi príjemné.